Čo? Polícia? Áno, potrebujem pomoc. Mám ho. Svoju časť dohody som už splnil. Teraz je rád na tebe. Musím končiť. No čo sa vám stalo, pane? Prišiel proste nejaký muž, začal ma byť do hlavy, do brucha, proste utekal tým smerom potom a neviem. Ste vážne zranení? Áno. Dobre, pošleš nás na ambulanciu, prosím ťa. Poď s dispečím nech slaví nákup strižku. Dobre, skoprovujeme ešte záznamy na Jakuba Strižka. Dobre, ďakujem ti, môžem mu ho vrátiť. Dobre, pani, počkáme na ambulanciu a nespomínate si, že kade bežal? Bežal tým smerom, sa mi zdá, nie som si istý. Dobre. Pamätáš si na ako vyzerá? Ako nevidel som mu tvár, ale mal kapucnu a plný v čiernom a utekal tam. Dobre, tak ďakujem vám všetkým za informácie, ambulancia príde. OK, tak prehľadáme to tade. Dobre. Ďakujeme. Počkáme tu s vami na ambulanciu. Vy môžete ísť, potom sa dostavte na výpoveď. Potom očakávaj Jakuba Strižka na výpoveď na policajnej stanici. Podľa Hammurapiho zákonníka na strane 67 by mal tento prípad byť vyriešený do 3 dní. Inakšie je to chladný prípad, takzvaný cold case. Potom, čo sme páchateľa nenašli, tak sme s kolegou po ňom vyhlasili pátranie. Takže keď na neho, už pracujeme na plagátoch a keď na neho niekto zavolá, tak budeme vedieť, kde je. No, nie som si rád, dobrý deň, nejaký povedal, čo sa vlastne Tak dostavte na policajnú dovidenia. Výhoda týchto plagátov je, že hocikto môže spoznať páchateľa. A preto sme každú chvíľu očakávali nejaké hlásenie. Výhoda týchto plagátov je taká, že ju každý môže spoznať z blízkosti alebo z diaľky. A preto je toto dobré. A tým pádom sme začali hromadné pátranie a aj človek sa môže zapojiť.
kde asi môžu byť. Rozvezili sme tie plagáty. Fúha. Je to veľmi. Počkej, ja si musím na vysielačku. No. Anonymný hlasiteľ zbadal podozrivú osobu v parku. Anonymný hlasiteľ zbadal podozrivú osobu v parku. Vidím ho. Máte už v sebe nejakú zbraň? To ti nebudem hovoriť. Dobre, počkajte chvíľu. No, dobre. že mi takto budeš hovoriť, čo? Chytili sme páchateľa a pošli sem ďalší hliadku, bol tu aj nejaký spolupáchateľ, tak pôjdeme sa pozrieť po ňom. Takže, môžem vás prehľadať? Dobre, beriem to ako áno. To mi urobiť. Ako sa volá spolupáchateľ? No, čo je toto tu? Počkám si na právnika. Čo je toto tu? Vysvetlite mi to. Nedám ti právnika. Mám na neho právo. Bohužiaľ, ja nie som právnik, takže nie. Juraj Simčák. Dobre. Zadržaný sa volá Juraj Simčák. Pozri mi nejaké záznamy. Hej, stoj! Rád sa pojďte do životke, pane. Ja chcem ísť na samotku, to je môj život. Takže jedna krádež predtým. Ale vidíte, pane. A... Dobre. Zakiaľ tu bude tá ďalšia hliadka? Dobre, tak Vystaňte. počkáme tu na ďalšiu hliadku a že si ho prevezme. Takže páne, budete odvedení na mestskú pobočku polície a tam podáte vysvetlenie. Mestskú poštu, to som rád. Mestské oddelenie polície. Dobre, Pusti ma už, ja to viem aj sám. dobre, poďme tam, tá hliadka. Dobre, a to už môžeš. A teraz je ho Dobre, prosím ťa, pošúvaj ďalšie hliadky, aby hľadali páchateľa. Mal na sebe čierne oblečenie a bol vysoký. Dobre, majú akože hliadky na každom mieste v parku. Nemal by sa odtiaľto nikde dostať. Počkaj, ja si zajistím vysielačku. Nestrieľajte sa, pane. Takto to dopadne, keď idete proti slovenskému zákonu. Slovensko the best! Dalo sa očakávať, že takýto typ páchateľa, ja druh, by mal mať aj ako spolupáchateľa, záviselo teda akého.
a sme radi, že sme toto zistili, toto dôležité zistenie. Mestská polícia, mene zákona, zvidíte ruky nad hlavu. Položte zbroj pomaly k pravej nohe. Stále sa na mňa pozerajte. Čisti križovatku. Ideme vyčistiť križovatku, pôjdeme stredom. Dobrý deň, pani. Dobrý deň. To vy ste nám volali? To vy ste tí chlapici od bezpečnosti, že? Áno. Áno, Sme my. to som vám ja volala. A teda čo sa stalo? Tak viete, ja som sa ráno zobudila a videla som, že môj psík Gregory je hladný a chce sojové klobásky. Tak, Krutnejšie poprosím. ja sa k tomu dostanem. Občiansky preukaz máte pri sebe? Neviem. Tak vaše meno, Olga. priezvisko. Jarovcová, rodená Helgová. Stručne nám vysvetlite, že čo sa vám vlastne stalo. Tak ja som šla ráno kúpiť sojové klobásky do Coop jednoty. Viete? Tak, a keď som šla z Coop jednoty už s tými klobáskami, tak som sa kochala tou krajinou na lavičke, tým slniečkom a zorami, keď tu zrazu cez cestu taký prefíkaný vagabund. On mal taký, viete, taký uličnícky, prefíkaný úsmev potmehúcky, viete? Tak, a ja som hneď vedela, že on má nekalý úmysel. On tak šiel okolo a zrazu mi ukradol moju rúžovú kabelku z Chorvátska. Máte v tej kabelke niečo cenné? Preca sojové klobásky pre Gregoríka. Kde sa to stalo? Pri Coop jednote. Viete, kde je Coop jednota, že? Áno, samozrejme. Dobre. Tak. Tak. Tak, my sa tu pozberáme po okolí. Uvidíme, či niekoho nájdeme. Vy tu zatiaľ čakajte. A chyťte ho a potrestajte ho, dobre? Ďakujem. Boli sme privolaní na miesto činu, kde údajne neznámy páchateľ odsúsil kabelku staršej paneny. Bol nám poskytnutý takýto kamerový záznam z vedľajšieho podniku. Síce páchateľa nebolo vidno do tváre, podľa opisu pani Jarovcovej sme našli vzhľad páchateľa takto. Tak tento dnešný svetec. Dobrý deň, pani Jarovcová. Dobrý deň. Je nás to veľmi ľúto, ale žiadneho podozrivého sme v okolí nenašli. Skúste podať trestné oznámenie na policajnú stanicu a my sa vám ozveme. Pasku. Hej, to je on! On má moju tašku! Kto si šiel? Na prechádzku? Pusti ma! Na prechádzku si šiel. Pusti ma!
Typa, a čo tedy odbehol? Čo som si zabehal? Tak už ťa chytili, čo? Chuligán, hnieš v base. Ja ten občiansky preukaz. A nič si nemusím ukazovať, ty si na nič som nespravil. No, veď v tej base to prejde. Pani, je to máš kamoka. Áno, je synáčik. Ďakujem. Ó, moje klobásky. Ďakujem vám. Dobre, pani, poďme na stanicu a tam si to spýtame. Ale aký si ty galantný. Poďte, po službe. Poďte ku mne. Uvarím vám tegety na napätie buchty. Prechádzme si šiel. Odsúsil Lucka veľkou starší pani. Ten dejme. No som si zabehal. Krásne slniečko a dole. To vy ste tí chlapíci od bezpečnosti, že? Dobre, ešte raz, ešte máme. Si ho netrafil, ty si... Vidíš ma? A ty si... Nie som odseknutý. Dobrý deň, pani. To vy ste nám volali? Tomáš, prečo si išiel? Tomáš, ak si mal niečo hovorí. Dobrý deň, pani. To vy ste nám volali? Dobrý deň. To vy ste tí chlapíci z bezpečnosti, že? Ale odostuje. A moja kavelka. Klobásky. Nie. Stoj, polícia! Do keľu. Tá kamera sa mi ostane rovno. Aké nemám si viac? Čo skôr? Jaj? Míka, to bolo tvoj dať. Trošku ujde. Hej. Tak skúsme. Príjma B uvádza chudák Peter. Tak. Všetkých zabij! Nie, prosím! Smrť! Čo sa tu stalo? Kto si? Ja som Terminátor! La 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 la. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Vyrobené pre OH Hologram.